Sme na konci, milí priatelia. Kurz máte za sebou. Blahoželám vám. Verím, že ste múdrejší, verím, že máte väčšiu odvahu a chuť predávať, vyjednávať a bojovať proti stresu. Rozlúčim sa s vami jedným dobrým vtipom, ktorý si obchodníci hovoria často medzi sebou. Do veľkého obchodného domu nastúpí mladý predavač. Po prvom dni sa ho vedúci pýta: koľko obchodov si dnes urobil? Jeden, odpovedal mladý predavač. Len jeden? Veď všetci moji predavači urobia za deň 20 až 30 obchodov. A akú hodnotu mal tvoj obchod? Opýtal sa vedúci. Predal som za $100 000. Za $100 000? Opýtal sa prekvapenie. Povedz mi, ako si to dokázal? Mladý predavač povedal: nuž, prišiel za mnou jeden muž a tomu som predal malý háčik na ryby, potom som mu predal stredný háčik na ryby, potom väčší háčik na ryby. K tomu som mu predal tenké lanko, hrubé lanko, aj najhrubšie lanko na ryby. Potom som sa ho spýtal, že kde pôjde chytať ryby. A on mi odvetil, že pôjde k moru. Tak som mu povedal, či by nepotreboval rybársky čln. A muž povedal, že áno. Tak sme zašli do oddelenia člnov a tam si vybral krásny veľký rybársky čln s 2 silnými motormi. Potom mi muž povedal, že ale jeho staré auto takýto veľký čln neutiahne. Tak sme zašli do autosalónu a tam si muž vybral krásne nové Volvo 4x4. Vedúci sa prekvapene opýta: a toto všetko ste predali mužovi, ktorý si prišiel kúpiť jeden háčik na ryby? Nie, hovorí predavač. Ten muž si neprišiel kúpiť háčik. Prišiel si kúpiť lieky proti boleniu hlavy pre svoju ženu. A tak som mu povedal: viete, cez tento víkend si so svojou ženou asi veľmi neužijete. Mohli by ste ísť chytať ryby. Prajem vám veľa úspechov vo vašom obchodníckom živote a náš kurz sa končí. Vedúci sa prekvapene zarazil a povedal: to je neuveriteľné, to všetko ste dokázali predať mužovi, ktorý si prišiel kúpiť jeden háčik na ryby? Nie, odvetil mladý predavač. Ten muž si neprišiel kúpiť háčik. Prišiel si kúpiť lieky proti boleniu hlavy pre svoju ženu. A tak som mu povedal: viete, cez víkend si s vašou ženou asi veľmi neužijete, tak by ste mohli ísť na ryby. Dovidenia.